Dobrý den, vítám vás u našeho podcastu s paní Věrou Hajnalovou. Dobrý večer, paní Věro. Dobrý večer, pani Danielo. A jsem moc ráda, že se setkáváme a vy pracujete s autistickými dětmi v oblasti felinoterapie. Můžete nám říct, co vás k tomu přivedlo? Dobrý večer, všetkých vítam, čo ma teda budú počúvať. Tak ja od detstva žijem s mačkami, chovám ich. Vždy ma fascinovali svojou krásou, prítulnosťou, osobnosťou a za tie roky som vnímala, ako ich prítomnosť odburáva u mňa samotnej, ale aj u mojich blízkych stres, napätie, úzkosť, hnev, ako navodzujú príjemné pocity a tým napomáhajú pri psychických, ale aj fyzických ťažkostiach. Nejako tak intuitívne som tieto ich účinky začala využívať u seba a aj u mojich blízkych, ktorým veľmi pomohli. Preto som začala o felinoterapiu sa viac zaujímať a hlavne sa v nej začať vzdelávať a zaoberať sa s ňou. Bolo to už dávno, asi v roku 2013, počítam, asi nie náhodou som sa stretla so zakladateľkami Centra pre deti s autizmom v našom regióne. A ich to zaujalo a dohodli sme sa zatiaľ na takej dobrovoľníckých aktivitách. No ale u detí v tomto centre to malo veľký záujem, veľmi si mojich kocúrikov obľúbili a žiadali si felinoterapiu čoraz častejšie. Preto som sa rozhodla ísť práve touto cestou. Cítila som a verila som, že felinoterapia môže pomáhať, lebo autizmus a aj mačky majú niečo spoločné. A to je záhadnosť, neprebádanosť a stále málo o nich vieme. Ale aj to, že deti a dospelí z autistického spektra často trpia úzkosťou, strachom, fóbiami a často im veľmi vadí hluk, rôzne pachy, vône. Preto mačka je pre nich v tomto smere ideálne zvieratko pre terapiu. Mačky sú tiché, bez zápachu, nevtieravé, príjemné a čistotné. Ale zároveň jedným dýchom musím povedať, že felinoterapia pre deti s autizmom je asi najnáročnejšia. Ale keď dieťa s nerozvinutou schopnosťou reči povie slovo mačka, alebo jej meno, alebo mi ju nakreslí, je to tá najväčšia odmena a neopísateľne krásny pocit. A práve preto som si vybrala práve autistov, lebo sú to tie najčistejšie duše na svete, by som povedala. No, moc děkuji za vaši obsáhlou odpověď, takže vlastně jsme se dočkali i odpovědi na otázku, jak dlouho se felinoterapii věnujete. To znamená od roku 2013, je to tak? Áno, 2013, 2014, áno. Pomohla som už ňou takmer asi 200 deťom s autizmom, Downovým syndromom, detskou obrnou, psychickými poruchami učenia, pozornosti, ale aj deťom bez zdravotného znevýhodnenia v nejakom záťažovom období života. Od roku 2017 som začala felinoterapiu robiť profesionálne a v roku 2020 sme založili občianske združenie Felinoterapia. Najprv to boli deti vo vekovom rozmedzi od predškolského veku až do neskorého školského veku a momentálne pracujem s klientami so znevýhodnením všetkých vekových kategórií. A můžu se zeptat, je to taková otázka mimo náš plán, můžu se zeptat, kolik členů má vaše občanské združení? Som to ja a ešte potom 2 ľudia. Takže celkem 3 lidé dělají takovou krásnou záslužnou práci. A tady na fotografii vás vidíme s vaším kocourkem. A proč jste si vybrala zrovna plemeno Devon Rex?
Áno, ja pracujem s kocúrikmi plemena Devon Rex. Tuto na obrázku je môj prvý Devonček, Rudy. Bohužiaľ už nie je medzi nami, ale bol to tiež úžasný kocúr a nikdy na ňo nezabudnem, na jeho pokojnú a takú medvedíkovú povahu a jeho krásne modré oči. Ale momentálne mám teraz štyroch Devončekov. Najstarší je Hugo, ten má 8 rokov. Leo bude mať v lete 3 roky a potom Freddy a Tony, tí budú mať 2 roky. Všetci naši kocúrikovia sú od tej istej chovateľky, sú starostlivo vybraní, vymazlení. Ide o kocúrikov s vysokou prítulnosťou, hravosťou, nízkou plachosťou a dobrou ovládateľnosťou. Sú to až neskutočne dobrácké mačacie stvorenia. Veľmi milujú deti a v podstate všetkých ľudí. Toto plemeno je vhodné hlavne pre deti, samozrejme aj dospelí, ale hlavne pre deti možno, že aj tým, že jeho vzrast je taký menší až stredný, preto deti môžu s ním ľahšie manipulovať. Je na ňom aj to fajn, že je menej osrstený, alebo on má takú kučeravú srst, takže menej poznie, skoro vôbec, takže aj pre alergikov, ktorí sú na srst citliví na srst. Áno, citliví, takže sú vhodnejší ale samozrejme, keď sú na sliny alergicky, tak tam už nie je pomoci, ale takže ten vzrast je veľmi vhodný pre tie deti, aj to, že majú veľmi dobráckú povahu, sú zvedaví, prítulní, dobre zvládajú zvýšený hluk, jak som hovorila, aj také neobratné zaobchádzanie deťmi. Zaujímavá je na nich aj ich zvýšená teplota, 39 stupňov, preto sú vhodní aj na prikladanie na telo, keď na postihnuté miesta. A najdôležitejšie na tom Devon Rexovi pre deti, ale aj pre dospelých je, že majú taký výzor škriatka, majú veľké oči, veľké uši, sú to takí ufónikovia, čo deti veľmi zaujíma, tento ich nezvyčajný exotický zjav a Hugo a Leo sú držiteľmi certifikácie pre felinoterapiu. No, je to úžasné plemeno, patrně nebude zas až tak moc rozšířené, ale jsem moc ráda, že jste zmínila i tu velikost, protože já třeba pracuji s Mainy, s norskými lesními kočkami a někdy i s ragamafiny a ragdoly. A zejména majinské kočky a norské kočky jsou poměrně veliké kočky, takže někdy i ten přesun může být docela náročný, aby ta kočka měla veškeré pohodlí a zároveň, aby vlastně ten člověk, který ji doprovází, tak aby se úplně neodrovnal. Používáte třeba nějaký přepravní kočárek, nebo jak vlastně kočičky přepravujete za těmi klienty? Áno, úplne ten kočárik, klasický, ako napríklad aj vy máte, nemám. Ja mám skôr takú, ako keby to bola taká väčší kufor s kolieskami, ale to v podobe ten princíp, ten istý, že ich ťahám po zemi, ale nie je to kočiarik. A potom mám druhú, na toho ľahšie. Huga mám, akože ťahám na kolieskách, ten kufrík, a potom Lea alebo Freddyho, Tonyho, tých ľahších, tých mladších, lebo teraz to plemeno ide trošku ešte úplne by som povedala, že do toho najmenšieho, že takto šlachtia tí chovatelia, že patrí to medzi tí menšie plemená úplne, ale predtým ešte keď bol Hugo, tak boli trošku väčší, takže Huga mám, že ho mám v takom tom kufríku ťahajúcem, je to ako špeciálne na toto prispôsobené, a potom tých menších mám na chrbát, zase takú prenosku, tam je sieťka a z bokov je také akože priehľadné plexisklo a radi sa v tom nosia, áno. A ještě bych se teda zdržela u tohohle plemene. Ráda bych se zeptala, jaké potravní nároky mají, čím krmíte, jestli třeba krmíte i syrovým masem,
Jak často třeba odčervujete a tak dále? No, surové mäso ja by som do toho hneď šla, ale keďže pracujem s malými deťmi a s rôznymi napríklad deťmi s obrnou a tak trošku sa bojím, tak radšej teda krmím len granulkami a kapsičkami. Teraz momentálne im dávam teraz purínu, granulky a Ázia kozmu. Majú veľmi radi lososa a kura. Oni sú trošku takí preberační, že vždy tak po pol roku im zase musím niečo také vymyslieť, nejakú novú príchuť, ale snažím sa také tie lepšie veci im dávať. Určitě, tak já bych řekla, že určitě není špatné být u vás doma kočkou. Je vidět, že o kočky se staráte úplně skvěle. No a samozrejme, jak ste sa pýtali, áno, očrevujem asi tak každé 3 mesiace. Viem, že keď sú mačky v byte, že keď nechodia von, možno, že by stačila raz za pol roka, tak ale tým, že chodím za tými deťmi a tak raz za tie 3 mesiace. Z opatrnosti určite. Áno. No, nemôžem si dovoliť, aby sa niečo nejaké tie... nějakému přenosu. Áno, presne tak. No a já bych se teď ráda vrátila zase zpátky i k vašim klientům, k lidem a dětem s autismem. Zajímalo by mě, jaké aktivity společně provádíte, jestli máte třeba i nějaký postup třeba na zahájení toho setkání s nimi, nějaké oblíbené aktivity, nebo kterým aktivitám by bylo lepší se vyhnout, abychom ty klienty nedostali do stavu, kdy bude těžké s nimi komunikovat. No, začnem takto, že počas môjho viac ako 10-ročného pôsobenia vo felinoterapii s klientami autistického spektra, ale aj s inými znevýhodneniami je dôležité pracovať, a mám to teda overené, pracovať len s jedným dieťaťom alebo klientom v osobitnej, najlepšie snuze len upravenej miestnosti. V takomto bezpečnom a pokojnom priestore je účinok mačacej terapie na klienta najlepší. V tomto je možno, že trošku rozdiel pri kanisterapii. No a môj deň začína tak, že so sebou si ráno beriem na výjazd 2 kocúrikov. V mačkoherni samozrejme u mňa doma je to iné, tam pracujem so všetkými 4. No a už keď som na mieste, tak prebieha to tak, že si ráno prichádzam do triedy s kocúrikom na rukách pre dieťa a potom ideme do tej našej miestnosti. Deti s autizmom alebo ľudí z autistického spektra majú radi rituály, také overené a opakujúce sa veci, takže vždy začneme takým malým rituálom, spoločným pozdravom, pohľadkaním zvieratiek, nakrmením. No a ďalej pokračujeme aktivitou, ktoré prispôsobím danému dieťaťu, klientovi, aj jeho momentálnemu stavu alebo veku. Pri mačacej terapii využívam aj vedľajšie terapie, a to, ak som spomínala už, snúze len terapiu hrou, čo je najprirodzenejšia činnosť dieťaťa, muzikoterapiu a masážnu terapiu. To je spousta aktivít. Áno, a ešte by som to, jak môžem, teda ešte trošku tak priblížila. Tá terapia hrou je najobľúbenejšia pre mladšie vekové kategórie, lebo hra je najprirodzenejšia činnosť dieťaťa. Deti si tu môžu vybrať, či chcú kocúrikov krmiť, liečiť, vyšetrovať ako veterinár. Používam ja rôzne hračky na liečenie. Deti môžu dávať injekcie, merajú teplotu, tlak, kontrolujú očka, uši, počúvajú srdce, dýchanie. Teraz veľmi objavili kefku, radi čistia chrup, mačičkám obvezujú choré labky a podobne. A takto si deti hravou formou trénujú hrubú a jemnú motoriku.
Náročnejšou činnosťou je potom je rolová hra. Tu ja rozprávam za kocúrika a dieťa mi odpoveda. A takto si deti môžu sa mi vyrozprávať zo svojich problémov, úzkostí, strachov. Takáto rolová hra podporuje verbálnu zručnosť dieťaťa, učíme sa mená kocúrikov, hráme sa na zoznamovanie, rôzne divadielka sa hráme s pomocnými hračkami. Potom ešte by som spomenula teda tú muzikoterapiu, snúzele, masážnu terapiu. Toto mi práve pomáha, hlavne pri tom, keď chcem, aby moji mačací terapeuti si oddychli a využívam ich ako také podporné terapie pre relaxáciu. Masážnu terapiu spájam s prikladaním kocúrikov na telo klienta, hlavne hrúď, chrbát, dotyky a toto všetko pôsobí veľmi upokojujúco a relaxačne. Je tam ešte aj mnoho iných aktivít, ktoré som nestihnem spomenúť, ale toto všetko prispieva k zlepšeniu kvality života, psychického stavu, rozvoja, rehabilitácie detí, klientov s rôznym znevýhodnením. No a na konci každého stretnutia s dieťaťom je zase rituál, nakreslenie portrétu kocúrika, s ktorým práve pracoval na ruku. A toto veľmi, veľmi obľúbujú detičky. Takže to je asi taká čerešnička na konci toho dňa. No a tohle to mě moc zajímá. Já bych se ráda zeptala, jaké třeba používáte nástroje v muzikoterapii a jestli to dítě tím není jakoby příliš aktivováno. Protože někteří autisté jsou citliví na zvuky, na vůně, Áno. jak už tady zaznělo, tak jestli potom ta aktivizace není příliš silná. Pardon? Promiňte, v pořádku. Já pak položím další otázku, jestli můžu. Ja skôr používam takú ako keby kvázi zvukoterapiu a tie deti ja už poznám. Na začiatku si urobím takú konzultáciu alebo si popíšem a vždy viem, že až tak toľko ich není, že pamätám si, že ktoré dieťa je citlivé na zvuky, tam vôbec nemôžem používať takéto zvukoterapiu alebo muzikoterapiu. Masážna terapia, to mám overené, to platí na všetkých. A používam napríklad také príjemné zvuky, ako napríklad je kalimba, neviem, či to poznáte, to tak pršteká mi na tom, deti, to je také jemné, niečo ako harfa, zvuk. Potom mám také melódie, ako by som vám to povedala, to je taká, to sa točí ručičkou a tam ide nejaká príjemná, a to sú také tie kladívka a príjemná melódia. Takže buď im to ja hrám, alebo oni si to hrajú, mám asi také 2-3 a fakt sú to všetko také príjemné, jemné melódie. No a potom niektorých fascinujú také akože zvuky aj silnejšie, aj zvonček. Hovorím, že je to individuálne na každé to dieťa. A tým, že už viem, čo na koho pôsobí, tak podľa tohoto vyberám. Ale sú niektoré deti, ktoré vôbec absolútne žiadny zvuk musia mať ticho. No. Rozumím, děkuji mnohokrát za odpověď. A ještě bych se zeptala, vy jste říkala, že vlastně tím závěrečným rituálem je namalování portrétu kocůrka na ruku. Jaké používáte barvy? Používam také tie ceruzky na tvár, keď sa malujú ľudia, napríklad keď idú na nejaký hokejový zápas a tak. No, klasické také tvárové farbičky. Dá sa to rýchlo zmyť, ale väčšinou to je aj niekedy problém, že tie deti, keď sa idú aj kúpať alebo sprchovať, takže oni si to úzkostlivo strážia, aby im to čo najdlhšie vydržalo. A majú to radi takú ako keby kvázi tetovačku a keď náhodou sa také stane, niekedy už mi aj hovorili maminy, že potom musela to niečím nakresať aspoň fixkou alebo aj ceruzkou, aby to tam mali.
aby tam obrázek zůstal. Tak to je Áno, krásné. áno. Děkuji. A ještě bych se ráda zeptala, jak dlouho trvá takové setkání, kolik těch setkání vlastně třeba za to dopoledne absolvujete? Áno. Takže ja pravidelne dochádzam do 3 zariadení, Mhm. do 2 základných škôl, ktoré sú spojené s materskou školou v Nemšovej a v Skalke nad Váhom. Tieto zariadenia navštevujú deti s autizmom, Downovým syndromom a inými znevýhodneniami. Do 3. zariadenia chodím do Povazkej Bystrice. To sa volá Modrá cesta a tu sú klienti autistického spektra už v dospievajúcom veku od 15 až viac. Popri tom, keď vyjde čas, chodím aj za dospelými klientami v Centre zdravotne postihnutých v Trenčine. No a potom to je pondelok, útorok, to sú tie výjazdy. No a v ostatnom čase, ako je streda, štvrtok, piatok, sa venujem súkromným klientom v našej mačkoherne. Sú to klienti so znevýhodnením v rôznom vekovom rozhraní. No a keď sme v školách a v zariadeniach, pracujeme väčšinou od tej 9. do 12. hodiny. Sú to 3 až 3,5 hodiny v teréne. A jedno stretnutie s jedným klientom trvá väčšinou v tej škole 30 minút, ale keď je potrebné, tak jasné, že aj predĺžime, keď je dieťa v nejakom takom stave. A v mačkoherni mávam väčšinou 3 klientov, 1 dopoludnia a 2 popoludní a tu poskytujeme hodinovú felinoterapiu. A tiež, keď je potrebné, tak aj trošičku predĺžime. A jak to kocourci zvládají? Protože to je poměrně, řekla bych, takové jako dost velké zatížení pro ně. Pracují takhle dlouho, jak to zvládají? No, tým, že mám 4, ja na tie výjazdy beriem 2 a vždy pracujem s jedným, ktoré dieťa si vyberie, preferuje nejakú mačičku z tých mojich, tak ten druhý oddychuje a potom zase, keď príde druhé dieťa, tak zase vymeníme, takže sú 2, takže to zvládajú a tým, že mám 4, tak potom zase tie ďalšie dni v tej mačkoherni potiahnu za tí 2, čo zostávajú doma. Takže ono tým, že sú 4, tak dá sa to tak rozložiť. Ja nikdy, keď idem pondelok, beriem 2, tak zase zoberiem tých druhých 2 na druhý deň. Takže oni si tak nikdy nejdú tak za sebou. A v tej mačkoherni to je úplne niečo iné, lebo to majú svoj ten priestor, sú doma, takže tamto oni berú úplne ináč. Takže kvázi pracovne sú tie len 2 dní, pondelok, útorok. A když jsme u toho, je to otázka, která je možná příliš na tělo, ale já bych se ráda zeptala, protože se stává, že naší organizaci čas od času kontaktují lidé a ptají se, jestli je možné se felinoterapii vůbec uživit, jestli je možné dělat to jako zaměstnání. Je to možné? No, je to ťažké, ale dajú sa tam vždy nejako si pomôcť. Napríklad my tým, že sme občianske združenie, tak snažíme sa nejaké financie z 2% fyzických osôb, oslovujeme rôzne firmy, akože v tom je to trošku také zahltenie, ale je to potrebné, aby sme mohli pokračovať v tomto našom poslaní. Takže takýmto smerom sa snažíme si pomôcť, ale není to nič svetoborné, tie financie, ale akože bez pomoci tých 2% alebo nejakých darov a nejakého franchisingu by to nebolo možné. No. Děkuju moc za odpověď. Tak a teď bych se zeptala na zpětné vazby, jestli máte nějaké zpětné vazby, určitě máte od rodičů, od pedagogů, jestli to funguje a
a co oceňují nejvíc, nebo co jim nejvíc vadí. No, spätných väzieb od rodičov, pedagógov a podobne a krásnych príbehov mám veľa. Hlavne kvôli ním sa snažím naďalej pracovať v tomto mojom poslaní felinoterapii. A hlavne pomáhať aj takže také najdôležitejšie je pomáhať v tom, že keď dieťa potrebuje tú felinoterapiu a má tie pozitívne účinky, tak najlepšie je pomôcť, aby mal vlastného takéhoto mačacieho priateľa. A môžem spomenúť napríklad chlapca teraz v poslednej dobe, čo navštevuje mačkoherňu. Mal zlú skúsenosť v predškolskom zariadení, nepochopenie zo strany pani učiteľiek a volá sa ten chlapček Sepko, má diagnostikovaný Aspergerov syndrom 6 rokov. No a teraz s ním pracujem asi pol roka a dostal sa do takého stavu, že odmieta všetkých. Odmieta chodiť do škôlky, na výlety, aj s rodičmi. Jediná vec, kam ide rád, podľa slov jeho mamy, je k nám do mačkoherne za kocúrikmi. Aj keď doma má psíkov, ktorých si podľa maminky nevšíma. A stále hovorí len o našich kocúrikov a keď ide ku nám na felinoterapiu, nevadí mu potom ani tá cesta autom, ktorú inak odmieta aj iné veci. Podľa slov mami je dosť úzkostný doma alebo v bežnom živote smutný, ale keď príde streda, kedy chodí on, tak sa veľmi teší, je šťastný aj počas terapie, aj po nej. No a toto je teraz, sa tomu veľmi teším, že vďaka felinoterapii sa dokáže radovať, fungovať a dúfam, že sa nám ho podarí tak stabilizovať, aby sa vrátil späť do takého bežného a šťastného života. No a v školách, ktoré navštevujem, podľa rodičov je hlavne pre tie deti motivácia ísť do školy, keď vedia v ten deň, že je felinoterapia. Veľmi sa tešia na aktivity s kocúrikmi a často sa im ani nechce odchádzať. Na terapiách sami to je úžasné, že dokážu tak rozhovoriť, aj keď doma alebo v škole veľmi nechcú komunikovať. Aj sa radi napríklad učia povedať mená všetkých našich kocúrikov, alebo mi nakreslia obrázky kocúrikov, niekedy aj so mnou, a čo je veľmi zaujímavé, lebo oni osoby moc neradi kreslia a celkovo neobľúbujú niektorí kreslenie, ale tým, že majú takú pozitívnu skúsenosť, tak teraz mi akorát jedno dievčatko s Aspergerovým syndromom nakreslilo obrázok a keď som išla do školy okolo na stienky, tak ma to veľmi, veľmi prekvapilo, že ma tam aj mňa nakreslila, aj seba a že akože vtedy to je akože kvázi felinoterapia. No tak to ma veľmi, veľmi, veľmi potešilo. No a dávnejšie môžem spomenúť aj dievčatko Lily, ktorú som mala. To bolo tiež tak asi 6-ročné dievča a tiež sa dostala do regresu v predškolskom zariadení. A ona tiež absolútne odmietala chodiť von, dokonca v zime sa nechcela ani obliecť. Keď bola v škôlke, sedela len pod stolom. Fakt, bolo to s ňou veľmi také zložité, ťažké. Tiež je diagnostikovaná Aspergerovým syndromom a
A maminka sa dozvedela, že robím felinoterapiu v tom centre v Trenčíne, tak ma poprosila, že či by som ju nemohla zobrať. No a to dievča sa úplne uplo na tých kocúrikov. Ona chodila akože jeden deň na pol hodinku, ale tak chcela strašne zostať, že nebude rušiť, že keď už som mala aj lebo preferujem s jedným dieťaťom robiť terapiu, a v tej miestnosti, ale u nej že ona nebude rušiť, ona keď mala voľného kocúrika, s jedným sme pracovali s tým iným dieťaťom, ona si do kutíka sadla, zobrala si toho voľného kocúrika a tam si na kolienkach si ho hladkala, niečo mu tam šuškala, hrala sa a tak. Takže ona vydržala dokonca aj tie 3 hodiny, čo som ja tam mala tie ostatné deti, takže takto sa ona nahltila tých mačičiek a tak jej to robilo dobre. Trvalo to asi tak 3/4 roka. No a bolo jasné, že ona potrebuje mať mačičku sama pre seba, takže sa to podarilo. Má mačičku a dokonca už teraz 2 a už prešiel nejaký čas a chodí do základnej školy, darí sa jej do bežnej základnej školy a darí sa jej, stále mám o nej správy a dokonca tiež má takú prenosku, ako mám ja a chodí do prírody s kocúrikmi, takže že veľmi, veľmi som rada, keď sa dejú takéto úžasné príbehy. Mohla by som ešte spomenúť tiež podobné niečo s Markuskom, potom aj dievčatko s Downovým syndromom, Karolinku. To mama povie, že ona bežne do školy nechce ísť, ale keď útorok máme stretnutie tam, tak to sa úplne teší a keď je napríklad, ako deti s Downovým syndromom chodia často na rôzne prehliadky na srdiečko a tak aj tomu doktorovi, keď im už dáva termín, tak povie nie v útorok, lebo útorok príde teta Vierka s mačičkami. Takže takéto milé príbehy a spätná väzba určite a kvôli takýmto krásnym príbehom ma motivuje to do ďalšej práce. To věřím, to byly opravdu krásné příběhy a věřím, že těm dětem to pomáhá moc v životě. No a teď máme už jenom pár minut. Já bych se ráda zeptala na tu vaši mačkoherňu. Jak dlouho jste ji budovali, proč jste ji vlastně vybudovali a jaké jsou vaše plány do budoucna, případně co byste chtěla vzkázat posluchačům? Takže tak rýchlosti to už poviem, naša mačkoherňa je vlastne senzorické prostredie pre felinoterapiu. Je založená na spojení 3 prvkov, metód. Za prvé felinoterapia, to sú mačičky, snúzelen a terapia hrou. Snúzelem je terapeutická metóda vo veľmi príjemnom, špeciálne upravenom prostredí a v ňom dochádza k navodeniu pocitov uvoľnenia a relaxácie. Terapia hrou, to som už spomínala, je najprirodzenejšia činnosť dieťaťa. Mačky sú tiež hravé stvorenia, takže podobne ako deti. A tiež som už hovorila, že mačkoherňa je súčasťou nášho domova a teda aj domáceho prostredia našich kocúrikov. A aj keď sú trénovaní zvládať cudzie prostredie, práve tu dokážu najlepšie prejaviť svoje mimoriadne vlohy. Mačkoherňa tak ideálne naplňa potreby ľudských klientov a zároveň aj mačacích terapeutov a ich welfare. No a moje plány do budúcna, určite sú. Chcela by som sa aj naďalej zdokonalovať vo felinoterapii svoje postupy, aktivity, ďalej pomáhať deťom, ktorí to potrebujú, hlavne zadovážiť si vlastného mačacieho kamaráta, lebo to je pre mňa veľmi dôležité. Ja si myslím, že to má veľký zmysel. Trošku možno zvažujem aj upraviť prostredie na záhrade pri mačkoherni a vytvoriť tak niečo ako vonkajšiu časť mačkoherne alebo takého bezpečného priestoru vonkajšieho. Možno by som chcela si aj rozšíriť skúsenosti s prácou so seniormi. No a nakoniec by som asi povedala len to, že mačky sú úžasné, pomáhajú nám stať sa
vnímavejšími, láskavejšími bytostiami na tejto zemi a to, ako funguje vzťah medzi človekom a mačkou, prežívam každý deň a neprestáva ma to nadchýňať a fascinovať. A som veľmi šťastná, že som dostala takúto možnosť pomáhať tým najzraniteľnejším deťom so znevýhodnením. Paní Věro, nedovedu si představit krásnější zakončení našeho rozhovoru. Bylo to úžasné. Moc vám děkuji za váš čas a děkuji vám za vaši práci, kterou věnujete těm, kteří to nejvíc potřebují. Já doufám, že si ještě jednou sejdeme, že si popovídáme blíž o mačkoherní a že vám vyjdou vaše plány na její rozšíření do zahrady. Takže mnohokrát děkuji a budu se těšit na další setkání. Určite veľmi pekne aj ja ďakujem pani Hybšová. Aj vám prajem hlavne veľa zdravia, veľa príjemných dní a prežívania s vašimi mačacími miláčikmi a všetkým poslucháčom ďakujem za pozornosť. Mnohokrát děkuju a nashledanou. Nashledanou, dovidenia.